Ahojte, volám sa Paľo a chodím do triedy s informatickým zameraním. Študujem na tejto škole už 4. rok a som s ňou aj s výberom triedy maximálne spokojný. Už na základnej škole ma veľmi bavila matematika a informatika, na druhej strane predmety ako biológia alebo chémia ma veľmi nezaujímali. Ak aj niekto z vás to má rovnako ako ja, tak informatický modul je určite tá správna voľba. Už v prvom ročníku na vás čakajú 4 hodiny informatiky do týždňa a menej hodín biológie a chémie. Pamätám si, ako som na základnej škole počas informatiky dosť často hrával hry a stavím sa, že určite to máte aj vy takto. No čo by ste povedali na to, keby ste si vy sami vedeli nejakú vlastnú hru naprogramovať? To a mnoho ďalších sa naučíte na našej škole. V rámci informatického modulu na gymnáziu Pavla Horova sme sa spočiatku učili pracovať s mikropočítačom Microbit, učili sme sa od úplných začiatkov programovanie v jazyku Python a jeho koryznačej grafike. Učili sme sa taktiež pracovať v 3D programe Autodesk Inventor, ktorý slúži na tvorenie 3D modelov. Učíme sa momentálne tvoriť web stránky za pomoci skriptovacích jazykov HTML, CSS a JavaScript. Učíme sa taktiež programovať v jazyku C++. V všetkých týchto jazykoch sa máme možnosť zlepšovať na krúžkoch po vyučovaní a taktiež máme možnosť zúčastňovať sa na rôznych programátorských súťažiach, či už je to Palma Junior alebo Zenit. Informatický modul sa taktiež zoberá aj robotikou a elektrotechnikou. Zameriavame sa hlavne na platformy ako je Raspberry, Arduino či Lego. Učíme sa, ako tie roboty postaviť, naprogramovať a taktiež pritom využívame rôzne princípy a základy elektrotechniky. Naši žiaci sa pravidelne zúčastňujú aj rôznych robotických súťaží, na ktorých obsadzujú veľmi slušné miesta. Ak si vyberiete informatickú triedu, vôbec sa nemusíte báť, že vás budú škatulkovať ako nejakých kockáčov. Kľudne sa môžete zapojiť aj do rôznych iných aktivít, ktoré nie sú spojené s matematikou alebo informatikou. Ja napríklad chodím každý rok spievať na súťaž Ruské slovo, alebo sa zúčastňujem na rôznych kultúrnych podujatiach, ktoré naša škola organizuje. Čo sa týka maturity, tak možno v priebehu tých rokov na škole zistíte, že chcete študovať niečo iné. To však vôbec nie je problém, keďže naša škola ponúka v 4. ročníku voľbu predmetov a seminárov, z ktorých chcete ísť maturovať. Takisto si môžete zvoliť aj učiteľa, s ktorým by ste chceli dané hodiny mať. Ahojte, volám sa Natália a chodím do prírodovednej triedy a chcela by som o tom povedať niečo viac. Naša škola má niekoľko partnerských vysokých škôl, čo nám umožňuje dostať sa do ich chemických laboratórií a vyskúšať si prácu v ich laboratóriách a aj pokusy, ktoré sú na základných a stredných školách zakázané. Vďaka tejto spolupráci sa môžeme dostať na deň otvorených dverí, ale aj si pre nás pripravujú prednášky, ktoré prezentujú buď v ich aule, alebo prídu na našu školu. Môžete sa zúčastniť aj rôznych súťaží, napríklad matematická olympiáda, matematický náboj, fyzikálna olympiáda, fyzikálny náboj, fyziklani online. S týmito súťažami mám osobné skúsenosti. Naša škola každý rok organizuje aj fyzikálny náboj pre základné školy. Pre žiakov nášho modulu sa každé 2 roky organizujú zájazdy do CERNu. Pred niekoľkými rokmi žiaci z prírodovednej triedy absolvovali prehliadku na výstave Debody Exhibition, ktorú navrhli sami. Čiže ako môžete vidieť, na našej škole sú profesori otvorení novým nápadom. Ahojte, volám sa Adriana a som žiačkou prírodovednej triedy. Chcela by som vám povedať niečo o ročníkových prácach. Ročníkové práce sú pre žiakov prírodovedných tried oproti iným triedam činnosťou navyše a žiaci prírodovedných tried na nich pracujú počas druhého ročníka. Chcela by som vás však povzbudiť, aby vás to neodradilo a aby ste sa ich nebáli. Každá činnosť navyše, či už je to olympiáda alebo ročníková práca, je pre vás obrovské plus, pretože sa naučíte veľa nových vecí a získate nové skúsenosti. Ročníkovou prácou máte možnosť vyskúšať si to, čo vás čaká na vysokej škole a naučiť sa pracovať samostatne, pretože gro práce robíte sami a pomáha vám s tým len váš konzultant, ktorého si zvolíte. Tému ročníkovej práce si tiež volíte sami a je len na vás, či bude z dejepisu, fyziky, biológie alebo z psychológie či o umení. A ak si zvolíte tému, ktorá vás naozaj zaujíma, tak to pre vás môže byť veľmi dobre strávený čas. A nie je to nič nezvládnutelné. Ja už mám ročníkovú prácu za sebou. Naše obhajoby sa netradične konali v novembri online formou.
Všetci sme si svoje práce úspešne obhájili a mnoho z nich sa zúčastní aj olympiády alebo sočky. Za seba môžem povedať, že aj keď ma sprevádzala tréma, tak na konci to bol super pocit, pretože som si vedela svoju prácu a názory obhájiť. Hallo Leute, willkommen in unserer Schule. Ahojte všetci, vítajte na našom gymnáziu Pavla Horova v Michalovciach. Verím, že keď ste prešli až takú veľkú vzdialenosť až sem, tak ste sa rozhodli pre naše gymnázium. Rozhodli ste sa pre naše gymnázium, ale neviete, akú triedu si vybrať? Jazyková trieda je to správnou možnosťou pre vás. Na našej škole máte možnosť zapojiť sa do rôznych súťaží a projektov, ako je Nemecká olympiáda, projekt Schulbrücke Europa alebo Sprachwoche. Takisto na našej škole máte možnosť zapojiť sa do certifikátov DSD 1 a DSD 2. DSD 1 a DSD 2 certifikáty sú certifikáty, ktoré platia celosvetovo a sú bezplatné. To ale neznamená, že keď sa prihlásite do jazykovej triedy, tak budete limitovaní v ostatných predmetoch. Ja som v jazykovej triede a idem študovať medicínu. Najväčšou výhodou jazykovej triedy je, že sa môžete učiť cudzí jazyk s lektorom. Dúfam, že sa rozhodnete pre našu školu a dáte šancu nemčine a jazykovej triede. Bonjour a tous. Ahojte všetci. Tešíme sa, že ste zavítali na naše gymnázium. Na našej škole máte okrem angličtiny možnosť vybrať si z ďalších troch cudzích jazykov, a to nemčina, ruština a francúzština. Ja študujem francúzštinu tretí rok a musím povedať, že je to oveľa jednoduchší jazyk, ako som čakala. Na našej škole sa francúzština ako jediný jazyk učí už od jeho vzniku, čiže takmer 100 rokov. Organizujeme rôzne projekty, napríklad projekt Cestami netestami po bitevných poliach v dnešnej Európe, ktorý bol v spolupráci s gymnáziom v druhom meste Koňak. Ak by ste sa rozhodli pre štúdium francúzštiny na našej škole, máte taktiež možnosť urobiť si medzinárodný certifikát DELF. Dúfam, že sa rozhodnete pre gymnázium Pavla Horova a dajte šancu francúzštine. Dobro, pozdravovať našu školu. Vítej na gymnáziu Pavla Horova v Michalovciach. Rozhodol si sa pre našu školu, ale nevieš, do ktorej triedy ísť? Verím, že ti pomôžem. Ak si vybereš jazykovú triedu a zvolíš si ruský jazyk tak ako ja, tak ťa čakajú rôzne súťaže a projekty ako Ruské slovo, Jazykový kvet, Medzinárodná olympiáda ruského jazyka v Petrohrade a mnohé ďalšie, vďaka ktorým získaš nové skúsenosti, ale aj pekné ceny. Ďalšou výhodou jazykových tried sú lektori, pomocou ktorých nadobudneš nové vedomosti a pomôžu ti so všetkým, s čím budeš potrebovať. Jazykové triedy ťa neobmedzujú ani v iných predmetoch a máš dostatok priestoru na to, aby si sa venoval všetkému, čo ťa baví. Preto verím, že jazyková trieda bude pre teba tou správnou voľbou. Ahojte športovci. Keď som bol žiakom základnej školy, uvažoval som, ktorá škola by mi umožnila naplniť moje požiadavky. Študovať a zároveň aj športovať. Pretože mám rád futbal, chcel som sa mu aj naďalej venovať. A práve Gymnázium Pavla Horova v Michalovciach ponúka štúdium v triede so športovým zameraním. Dáva možnosť venovať sa športu naplno, aby štúdium bolo v súlade s tréningovým plánom. Tým, že sa naša škola nachádza v blízkosti futbalového štadióna, umožňuje nám, futbalistom, bez problémov sa presunúť počas športových príprav na tréning. Nesmiem však zabudnúť na to, že naša škola organizuje a zároveň sa zapája do basketbalových, volejbalových, futsalových a hádzanárskych turnajov. Myslím, že je to výborná voľba najmä pre tých, ktorí nevedia, či sa po strednej škole budú naďalej venovať športu alebo sa rozhodnú pokračovať štúdiu na vysokej škole. Ahojte, moje meno je Timea a som jednou z tretoročných maturantiek na gymnáziu Pavla Horova v Michalovciach. Samozrejme, spomínam si ešte, aké to bolo vyberať si, na akú strednú školu pôjdem. Bolo to veľmi ťažké. Ale som rada, že som si vybrala gymnázium. Rozhodovala som sa medzi športovým a všeobecným zameraním. Nakoniec som sa ocitla vo všeobecnej triede, čo som veľmi rada. Rozhodovala som sa medzi športovým kvôli tomu, že sa venujem kickboxu a pretekám nielen na slovenskej, ale aj medzinárodnej úrovni. Čo sa týka toho sklbiť šport a gymnázium, nebolo vôbec ľahké a nie je, ale myslím, že každý z nás to zvládne. Ak som to zvládla ja, tak vy určite. Nemusíte sa toho bať.
Čo sa týka profesorov, máme tých najlepších, akých si len viete predstaviť. Bála som sa, ako to budú brať to, že sa vlastne venujem športu a možno nie vždy mám dostatok času venovať sa škole. Ale vždy, keď som to potrebovala, vždy, keď som potrebovala nejakú pomoc, ich strany vždy boli ochotní a veľmi milí, čo som veľmi rada. Spolužiakov mám skvelých a musím povedať, že v našej triede je asi mix každého typu človeka a sme skvelý kolektív. Nakoniec sme sa tam našli aj skvelých kamarátov, čo je super. Takže ak sa pýtate, či som sa rozhodla správne, z môjho pohľadu určite áno. A určite ma táto škola skvele pripravila na možnosť štúdia na vysokej škole. Prajem vám veľa šťastia v rozhodovaní, dúfam, že vám toto video aspoň trocha pomohlo a uľahčilo to a držím palce, aby vám v živote vyšlo všetko, čo si prajete. Ahojte! Milí deviataci, naši študenti vám v krátkosti opísali princíp fungovania jednotlivých modulov. Či už sa jedná o informatický, prírodovedný, jazykový, športový či všeobecný, každý jeden je svojím spôsobom výnimočný. Činnosť žiakov nepodporuje len škola samotná, ale aj žiaci prostredníctvom Žiackej školskej rady. Volám sa Kristína a som predsedníčkou Žiackej školskej rady Gymnázia Pavla Horova. Naša činnosť je stála a zameriavame sa predovšetkým na spoluprácu vedenia školy so žiakmi. Prednášame požiadavky študentov vedeniu, konzultujeme ich a následne je realizujeme. Ako sa vraví, keď sa niečo chce, tak sa to aj dokáže. V spolupráci s vedením školy sa podarilo rade zrealizovať napríklad aj projekt Klubovňa. Je to oddychová miestnosť pre žiakov cez prestávky. No naši študenti sú však natoľko kreatívni a využívajú túto miestnosť aj počas vyučovania a po obede na rôzne aktivity. Je to len jedna z mála vecí, ktoré dokážeme spolu. Ahojte, volám sa Peťa a rada by som vám predstavila Medzinárodnú cenu vevodu z Edinburgu, alebo skrátene DOFE. Je to rozvojový program pre mladých ľudí, ktorí sa neboja riskovať a spoznávať sami seba. Naša škola začala DOFE organizovať minulý školský rok a zapojili sme sa tam. Po dobu niekoľkých mesiacov sme sa venovali našim cieľom zo športu, dobrovoľníctva a talentu. Ja som napríklad písala, iní sa venovali jazykom či varili. Čo sa týka športu, tak sme hrávali badminton, posilňovali, či sa zlepšovali v bojových umeniach. Avšak pre mňa osobne sa najviac spomínanou a najviac zábavnou stala naša dobrodružná expedícia, keď sme sa na 2 dní a jednu noc vybrali na vrch Salaty v Nízkych Tatrách. Stretli sme sa tam ozaj skvelá partia, takže o zážitky bolo postarané. Dúfam, by som vám veľmi odporúčila z mnohých dôvodov, ale jedna z takých najväčších sú tie, že sa mnohému priučíte a mnohé aj objavíte. Milí deviataci, jednou zo zaujímavých činností nášho gymnázia je aj tvorba časopisu Kocky. Kocky sú študentský občasník, ktorý vychádza 2-krát až 3-krát do roka. Redaktormi sú študenti nášho gymnázia a pri práci nám pomáha a usmerňuje nás pani profesorka Porvazníková. Píšeme o zaujímavostiach zo života študentov a učiteľov, o školských aktivitách a mnohých iných témach. Od novembra 1995, kedy vyšlo prvé číslo časopisu, sa veľa zmenilo. Rozsah aj forma a dnes sme už aj vo farbe. S našimi kockami sa zúčastňujeme na mnohých celoslovenských súťažiach, ako napríklad Proslavis a Štúrovo pero. Získali sme na nich rôzne ocenenia a taktiež cenu Matice slovenskej, cenu primátora mesta Zvolen a sme viacnásobnými nositeľmi ceny televízie Markíza. Ak vás naša tvorba zaujíma a chceli by ste si prečítať viac, najnovšie, ale aj tie predchádzajúce čísla nájdete na stránke školy. Ahojte. Možno si aj vy kladiete otázku, čo budem robiť po maturite, ako vzdelanie získané na strednej škole využijem. Takéto myšlienky aj mne vyrýli hlavou. No moje rozhodnutie ísť na gymnázium Pavla Horova bolo jednoznačné a mal som v tom jasno. Už na základnej škole ma bavilo x vecí, venoval som sa umeleckému prednesu, riešil som fyzikálnu olympiádu, matematickú olympiádu, olympiádu v ruskom jazyku. Mal som teda možnosť výberu aj z iných stredných škôl a gymnázií aj v iných mestách. No jednoducho ma tá multikomplexnosť gymnázia Pavla Horova natoľko zaujala, že som sa rozhodol navštevovať túto školu, ktorú som trochu spoznal už cez IT tábor na základnej škole.
Očami prváka vám môžem povedať, že každý žiak na tejto škole má na niečo talent a je to už len na ňom, ako sa s tým popasuje a čo sa rozhodne na gymnáziu rozvíjať. Prečo je práve vhodné gymnázium Pavla Horova? Túto otázku som sa pýtala ja sama seba. Ako ste mali možnosť vidieť a počuť, možnosť rozvíjať sa je na našej škole vážne obrovská. Lenže kolektív gymnázia netvoria iba učitelia a žiaci. Tvoríme ho všetci spolu. Nie nadarmo je heslom našej školy Gens Unus Unus. Sme jedna rodina. My, kolektív gymnázia, vážne veríme, že sa rozhodnete správne.